Ahojte, ja sa práve nachádzam RM hoteli v Prievidzi, kde začína výletík a taktiež aj taký pracovný víkend. Takže vám natočím niečo z tohto víkendu a taktiež aj plánujeme ďalšie druhé rande z kartiček. Takže máte sa na čo tešiť a teším sa, keď budete sledovať, podporíte a vidíme sa. Ahojte, tak my sa nachádzame v športovom rezorte a vybrali sme si dneska kartičku. Vyskúšajte spoločne nejaký nový koníček či šport, ktorý ste vždy chceli skúsiť. Takže my obidvaja sme chceli vždy skúsiť horolezectvo alebo aspoň lezeckú stenu. Takže ideme to skúsiť, keďže máme túto možnosť. Takže uvidíme, ako nám to pôjde. Podľa mňa to nepôjde vôbec, ale túto opičiakovi, hej. Myslí nám to, že musíš ísť aj dole, hej? Že nemám žiadnu zavedenie. Dám ako debil. A pozeraj. Keď ja mám niečo krátke, tak urobte toto rukami, že? A je mi to akurát. A ešte aj vyzerá, že som naložený. Ideme do wellnessu. Veľmi sa tešíme, takže ideme to využiť, keď už to máme. Poďme ako dementi za županmi z reštaurácie. Ja sa hamlím. A ja. Akože s týmto. Akože sa mnou. Hej. Dobre, nechočím. Ups. Som sa preriekla. Dúfam. Toto je strašne cool vec. Toto máte, že normálne sušičku na plavky. Hej? Toto mladý pán strčí plavky dovnútra. Idú. Zatvoríme. A on nám to pekne vysuší. Za 10 sekúnd. Akože dosť pecka. Ja už mám svoje plavky suché. Takže vyberieme. A máme suché plavky. Toto je akože fakt, že krásne. A s Jarkom nám napadlo, že tu máme raz prednáškaj. Alebo nejakom takomto priestore. Wow, to by bolo akože mega. Hoď mi karta. Máme dve kartičky. Neviem. A jednu skrátku iba. Wow. Takže po 10. ja som pekne po sprške, po wellnesse a idem si urobiť svoju večernú skincare rutinu, tak vám aspoň ukážem, že čo používam a vlastne na čo to používam. Keďže cestujem, tak som nechcela brať zbytočne veľa kozmetiky, tak som zobrala len takéto malé fľaštičky, tu som mala odujčovač, ten už nebudem zajtra potrebovať, vlastne už na intráku sa odujčím. Tu mám pekne preliaté do Ordinary Niacin. To vám potom pridám túto pekne fotku, ten trošku ráno, večer a krémik. Takže ako prvé si dáme do Ordinary, tak mám pekne túto dáme ešte fotku, to si trošku nanesieme, trošku horšie sa to stane vyberá, ale pekne si nanesieme a nazrieme vlastne do pokožky. Pozor na okolie očí, aby sme si to zbytočne nedali do očí. A
Toto používam hlavne na vyrážky. Dosť mi to pomohlo, ja to už používam skoro 2 roky. Takže je to úplne super, odporúčam. Ale samozrejme nie každému všetko vyhovuje. Každý máme iný typ tej pokožky, takže aj na to si treba dávať pozor. A potom si rozhodám pekne krémik. Samozrejme pokožku mám odličenú, takže určite to nenáša na nejakú špinavú pokožku, len tak oplachnutú make-upom, ale pekne vlastne vyčistiť, aby sme zbytočne nenanášali niečo na tú špinavú pokožku, aby sme si to vlastne nezhoršili. A toto si už pekný krémik na celú tvár, celú pokožku vlastne roznosujem a som pekne hydratovaná. A tá pokožka bude krásne pružná a vyživená a bude ako nízka krdelka. Ja už mám po práci a tuto sledujeme, že zámenu manželiek. Tak ahojte, my sme sa práve odubytovali z hotela a ideme na vlak. A tým asi aj končí naša cesta, aj náš taký víkendík. Ešte keď prídem, tak si pôjdem pekne zamakať. Darkom noveli takýto skvelý nanuk v Kauflande. Aj to zlomtočné zloženie je celkovo OK na ten nanuk. A takýto nápoj sme si ešte zobrali, keď úplne sme vypatí, tak aspoň nejakú energiu. A už ideme v vláčku a na ceste domov. Cheers! Ada, vyváža. Nemala pizza. Ona už je naučená na kameru. Dováska. Samozrejme so psom sme nemohli ísť. A mladá fixinka si takto pekne sadla na mňa. Však? Však fixa. Strašne zlatá. To je úplne jak nemám psa. Že nemám tu svoju Sáru, tak úplne taká malá láska toto. Však, povedz. Čau. Dokonalo je. S tým mužkom. Čau. A aký má fešný oný. A takú mašličku. Dokonala. Hala, piškuta. Ja sme ťažký cviku. Nemáš to rada z dola, lebo vtedy vyzeráš ako chrumpla. Ale nahoru pekný záber je to tam zhora. No uvidíme. I'm still hot. Real hot, kept it dope without a pill pop. Akurát mi to hralo. Však vyberá šelesa. Nevykupuje. Ne. Vyberá. Mocná žena, mocná. Keď budete potrebovať nákup zobrať, alebo ne, nevím. Vás?
Tak mi volajte, napíšte. Raz to bude aj dobre vyzerať. Ďakujem, že ste dopozerali až sem, budem vďačná za vašu podporu a vidíme sa pri ďalšom videu.